chcel by som pozvať všetkých vašich divákov, všetkých divákov televízie Krea, aby prišli darovať krv, tak ako to každoročne v tomto jesennom období býva. Každá kvapka pomôže. Odber sa bude konať v priestoroch Galantskej nemocnice na hematologicko-transfuziologickom oddelení 26. októbra. Srdečne všetkých pozývam. Dostavte sa medzi 7 a 10, tak ako vlastne každý darcovský deň, pracovný deň v týždni. Primátorská kvapka krvi. Príďte, prosím. Nemocnica je vďačná každej jednej osobnosti, ktorú ľudia sledujú a nasledujú, ktorá propaguje darcovstvo krvi, pretože je to činnosť, ktorá musí byť neustála, v podstate v tej populácii trvalá, aby sme dokázali zabezpečiť pre našich pacientov v rámci regiónu dostatok krvi. Eviduje Galantská nemocnica nedostatok nejakej krvnej skupiny? V tejto nemocnici pracujem viac ako 8 rokov, a nepamätám si mohutný alebo zásadný nedostatok krvi. To znamená, že výchova darcov v tom regióne je veľmi dobrá, aby o to darovanie bol záujem. Ale áno, samozrejme, z času na čas niektoré konkrétne krvné skupiny môžu chýbať. V súčasnosti to tak nie je. Najvzácnejšiu tekutinu môžu prísť darovať aj prvodarcovia. Galantské farby sú žltá a červená. Vždycky sme hovorili, že v zmysle heraldiky to znamená krv a zlato. Po poslednom otvorení nového oddelenia v nemocnici môžeme hovoriť, že žltá a červená znamená krv a plazma. Michaela Matušková, televízia Krea.